24. december. Koniec dobrý, všetko dobré. Všade bolo ticho a iskrivo bielo. Minúty utekali. Félix sa konečne odhodlal otvoriť oči. V ušiach mu hučalo. Vysúkal sa spod záveja. Netušil, kde je, ani ako ďaleko od obchodného centra sa nachádza. Čo budem teraz robiť? Mrmlal si pre seba. Všetko vyzeralo beznádejne. List, Vianoce, teplé a útulné miestečko, kam by sa skryl. Držal sa vo vetre, kým vládal a obzeral sa dokola. Cítil sa úplne stratený a sám. Naproti, cez veľkú plochu strechy, kam dopadol, sa čosi začalo hýbať. Zbadal rozmazanú červenú machuľu. Svitlo mu, že to môže byť jeho jediná nádej, ako sa z tejto strechy dostať do bezpečia. Sneh sa víril a postava zmizla v bielom závane. Kam len šla? Čudoval sa myšiak. Bol veľmi unavený a všetko ho bolelo. Ledva dokázal stáť na nohách. Postava v červenom zrazu vystúpila do popredia. Félix sa pozrel ešte raz, aby videl, kto to vlastne je. Zalapal po dychu. To nemôže byť pravda. Počkaj! Vykríkol. Počkaj! Jeho výkrik odniesol vietor. Budem sa musieť za ním rozbehnúť, pomyslel si a tak začal cupitať po streche, ako najrýchlejšie vedel a pritom mával obálkou nad hlavou. Z neba sa valil hustý sneh, vietor zavíjal a nebolo vidno ani na krok, ako by sa bol ocitol v snehovej guli, ktorou niekto divoko triasol. Počkaj! Zakričal z plných pľúc Félix ešte raz. Ale ďalej už nevládal. Porý vetra ho zrazil na zem. S hlasným žuchnutím skončil na obálke. Bol príliš vyčerpaný, aby vstal. Ostal ležať a celý sa chvel. O chvíľu sa objavila akási postava. Bola malá a okrúhla s bielou bradou a červenými lícami, ktoré trčali ako dve čerešničky na kopci zmrzliny. Postava mala na sebe hrubý kožuch. Félix sa donútil otvoriť oči a jemne sa usmial. Vedel som, že ťa nájdem, zapišťal slabunko. Santa Claus sa započúval. Čo to bolo? Niečo zachytil. Akýsi tenučký, pískľavý hlások, ale nebol si istý. Znelo to ako myš. A čo by tu v takomto hroznom počasí robila myš? Rozhliadol sa a uvidel čosi, čo vyzeralo ako trosky hračkárskeho lietadla trčiace zo záveja. A potom si všimol aj niečo iné. Na zemi ležela myška do polpása zasnežená, najmenšia, akú kedy videl. Zdalo sa, že niečo pevne stíska. Santa Claus opatrne, obradne uchopil myšku a vložil si ho do vrecka. Potom si so záujmom pozrel vlhký a dokrčený papier, ktorý to malé stvorenie tak stískalo. Bola to obálka, navyše adresovaná jemu, a vnútri bol list od chlapca menom Oliver. Už si myslel, že Oliver vyrástol a prestal v neho veriť. No teraz drží v ruke jeho list. Vari sa stratil? Že by sa ho snažila táto maličká myška doručiť? Počas tejto neskutočnej výchrice? Znelo to neuveriteľne, ale napriek tomu tu bola myš, ktorá ešte pred chvíľou v drobných labkách zvierala túto obálku. Výnimočné, zajasal Santa Claus a neveriacky potriasol hlavou. Oliverov list si pre istotu odložil do druhého vrecka. V tom prvom Félix našiel rukavicu, do ktorej sa zababúšil, aby sa zohrial. Keď tam Santa Claus siahol, vyťahol rukavicu aj s myšiakom. A čo ty? Riekol potichu, hľadiac Félixa po hlave. Čo by si taká odvážna, nebojácna bytosť ako ty prijala pod stromček? Félix však neodpovedal, pretože tu ho spal. Len sa ešte hlbšie zavinul do svojho nového teplúčkého spacáka a nahlas zachrapkal. Už tomu rozumiem, riekol Santa Claus a v očiach mu čosi blislo. Zadíval sa hore na oblohu. Medzi tým sa vietor pomaly stíšil, búrka sa upokojila a namesto zasa lenivo padal sneh. Myslím, že musím stihnúť ešte jednu vianočnú zásielku, zhodnotil. Vložil si myšku naspäť do vrecka, vyliezol na sane, uchopil opraty
a vzniesol sa ponad strechy a vysoko na oblohu.